Krásne si spievala. Ďakujem, Eloj. Blahoželám. Mám ťa veľmi rada. Aj ja teba, Perla. Viac, ešte viac. Veľa šťastia. Ďakujem, Eloj. Ďakujem, láska moja. Som rád, ak som ti spravil radosť. Vieš čo, nechce sa mi veriť, že si môj manžel, Gabriel. Nie. Ťažko veriť. Toľko sme o našu lásku bojovali. Ale to nič. O to viac nám chutí. Tak to je láska. Skutočná láska. Skutočná. Som šťastný, Perla. Ako nikdy v živote. Naša láska sa nikdy neskončí, môj drahý. Nikdy. Budeme šťastní navždy, drahá. Najdrahšia Perla. Áno, Gabriel. Láska moja. Dobro zvíťazilo nad zlom, ako vo všetkých našich príbehoch. A ľudia i so svojimi chybami napokon dosiahli šťastie. Tak ako vy, ako my, tak ako aj milí predstavitelia našej telenovely Cesty lásky. Ďakujeme. Slovenské znenie pre televíziu Markíza vyrobilo Atis Studio. Zvukový majster Miroslav Lantaj, produkcia Zlatica Lauková, asistentka réžie Vilma Fančovičová, preklad Kornélia Paceltová, dialógy Viera Bieliková, dramaturgia Tatiana Floreková, réžia slovenského znenia Eva Galandová.